Michal. Tak děkuji, že jsi přijala pozvání po nějaké době od ukončení programu, kterého se zúčastnila. To byl vlastně talentový výcvik. Tak za to moc děkuju. A jestli bys vlastně mohla na úvodu představit, jak se jmenuješ, co děláš. Ďakujem veľmi pekne v prvom rade za pozvanie aj ja. No, ja som volám Monika Balážová a pracujem ako freelancerka v oblasti IT outsourcingu, teda ľudskou rečou povedané prepájam IT freelancerov s projektami našich klientov v rámci rôznych biznisov a teda pracujem pre môjho klienta Titans Freelancers. Ty vlastně, ty jsi končila talentový výcvik před půl rokem nebo před rokem? Jak je to dávno? Ja som končila talentový výcvik vlastne teraz v lete. Jo, takže vlastně před 2 měsíci. Tak, áno. Tak to bude aspoň za čerstva. Áno. Samozřejmě v rámci toho, jak natáčíme reference, tak ty odstupy jsou různé. A já bych se chtěl zeptat vlastně, do čeho jsi s tím šla, jaké jsi měla očekávání, proč jsi vlastně do toho jako programu nastoupila? Ja som dostala veľmi dobrú referenciu od mojej sestry Ľudsky Komeňakovej, ktorá vlastne u vás absolvovala tento talentový výcvik v minulosti. Takže moje očakávania prvotné boli určite na vysokú kvalitu, pretože takto mi to vlastne aj ona prezentovala a odporúčala. Náročnosť, na ktorú som sa zároveň aj veľmi tešila. No a po tej obsahovej stránke som sa tešila na to, že hĺbšie vlastne spoznám svoje talenty celkovo, ale teda primárne silné talenty, ktoré mám a ako ich teda môžem v praxi využívať a rozvíjať. Nielen teda ja, ale ľudia, ktorí o to budú mať záujem v rámci tejto problematiky. No a když vlastně se zamyslíš, jaké tam byly pro tebe nějaké 3 přínosy, co z toho se ti podařilo přetavit do nějakých dovedností, jak to vnímáš? Také hlavné prínosy, ktoré vnímam, vlastne ešte stále ich vnímam a nejakým spôsobom spracovávam, je napríklad posilnenie seba dôvery, pretože opieram sa o to, čo mi ide najlepšie, čo mi je prirodzené, keďže pracujem s tými silnými talentami. Takže určite je to teda spôsobené aj v pracovnom, aj v osobnom živote, že sa človek vie oprieť o to, v čom vlastne je najlepší. A zároveň som si viac upratala svoje ciele a svoje priority, pretože práve cez tú sílu, keď cez tú energiu idem, tak mi to ide ľahšie. No a jasnejšie zameranie potom tým pádom na ciele, keď môžem povedať možno aj v pracovnom prostredí, ale aj v osobnom živote. Super. Vnímáš tam, že já nevím, jak ses vlastně na ty věci dívala před tím programem, jo, když říkáš, že ti to doporučila tvoje sestra, tak asi si s ním měla nějaké talentové konzultace v rámci jejího tréninku, bych očekával. Vnímáš tam nějakou jako zásadní změnu, ke které u tebe došlo, protože jsi zmínila nějaké jako zvýšení sebevědomí z hlediska jako sebepoznání, jo? Nebo co byly ty hlavní změny pro tebe? No ja keď som vlastne si spravila test, to bolo zhruba pred 2 rokmi, ja som s mojou sestrou nemala tréningy, pretože tak keď povedala, že vlastne sme rodina, je tam taká tá citová zainteresovanosť, tak bude lepšie, keď ma posunie kolegyni, ktorá bola v rámci výcviku. Ale medzi tým som teda ešte vyskúšala iných externých talentových, dá sa povedať, mentorov, koučov. Takže interpretáciu testu som ja mala niekoľkokrát, ale vlastne v rámci výcviku mne to dalo to hĺbšie poznanie, že som začala s tým reálne viac pracovať, že dovtedy som mala pocit, že OK, po tej obsahovej úrovni to mám celkom akože zmaknuté, ale vlastne až na tom talentovom výcviku som zistila s vami, že ako vlastne viem, že nič neviem, takže som teda išla hĺbšie do každej problematiky, ale ono to vlastne súvisí možno aj s tým talentom, ktorý mám v tej sile, a to je maximizer, ktorý ako keby stále nie je spokojný s tým, čo má, čo vie a tak ďalej, takže tam sa to dosť odzrkadlilo aj v tých talentoch. A mne sa veľmi páčilo, že teda okrem tej teórie tam bolo množstvo praktických cvičení, tréningov, úloh, diskusí a v tom bola práve tá hĺbka, že tá teória bola hneď prepojená aj s tou praxou. Tak v tomto mi to dalo ďaleko väčší obzor a vyslovene sme boli hodení do vody, čo mne sa veľmi páči.
Je to pre mňa veľká výzva vždy a teším sa tomu. Takže mám pocit, že som sa aj zapotila, aj ako mentálne som cítila, že idem do ako keby nových vôd. To znamená, že tak mimo tej komfortnej zóny a z toho dôvodu to vnímam, že mi to veľmi veľa dalo. A dáva stále, pretože ja mám pocit, že to je cesta fakt, že na dlhé trate a aj keď v rámci toho, tej identifikácie tých talentov, to je taký basic, ktorý vnímam, keď pracujeme so svojím potenciálom alebo s ľudským potenciálom v rámci života. Ale teším sa ďalšie na tie nadstavby, ktoré ma vlastne odpichli. Rozumím. Je tam něco, co to tím pádem u tebe jako nějak zásadně nastartovalo? Tady ten vhled do toho detailu? Naštartovalo to asi, že snažím sa ísť cez tú silu. Vôbec sa teraz nezaoberám tými slabými talentami, aj keď sa mi vlastne mnohé z nich potvrdili, ako sa nejako poznám a vnímam. A aj v momentálnom období sa snažím mať uchopené tie silné talenty tak, aby boli v prvom rade zvládnuté. To znamená, že dosť sa pozorujem v mnohých situáciách a robím si aj taký ten management energie v podstate, pretože tým, že je toho veľa a fakt, že tá doba ide neskutočne rýchlo, tak potrebujem proste uchopiť veci tak, aby som z toho nebola unavená a pracovala v tej sile. A mala proste aj ten život, aj ten work-life balance, ktorý je veľmi dôležitý. Rozumím. Vlastně my ten talentový program máme propojený s dalšíma metodikama. Že vlastně jako, že ať už v práce jako nějaký úplný základ do emocí, do hodnot, do týmové kultury. Jak vlastně vnímáš to propojení jo, jako vůči tomu vnějšímu světu, jo, bez toho izolování, jako tady máme talenty a ty jsou takové, jak se na to díváš? No, vnímam to vlastne tak, ako som sa teda aj dozvedela v Talentworku, že predsa len tie talenty je 30% celkovej osobnosti. To ďalšie sú či už hodnoty, alebo intelekt, akým spôsobom rozmýšľame. Niečo je medzi nebom a zemou a tak, že vlastne keď vnímam ako celkovú osobnosť, tak podľa mňa je potrebné ako keby nabehnúť na ten vlak, že v podstate potrebujeme so sebou pracovať aj v rámci nejakej tímovej spolupráce medzi ľudských vzťahov, lebo práve možno aj tým spôsobené, ako som spomínala, že tá doba je neskutočne rýchla. A ak si chceme aj udržiavať v podstate aj tú kvalitu práce, ale aj to emočné zdravie, tak je to vlastne nevyhnutné. A možno práve už od tej školskej dochádzky v rodinách, aby sa o tom hovorilo, aby sa s tým pracovalo, že vnímam to komplexne pre všetkých, že nie je tu len nejaká jedna cieľová skupina, ale práve naopak. Rozumím. Jo, asi nebude jako nic špatného na tom, že jako když vlastně prozradím, že se přihlásila i vlastně na náš jako navazující program výcvikový ohledně vlastně těch emocí, které v tom talentovém výcviku jsou spíš na úrovni ochutnávky nějakých 4-5 hodin, ale ten program je prostě na rok a je to nějakých 50 hodin plus minus práce. Co tě vlastně k tomu vedlo, že jsi řekla, že jako neskončím s talentama a půjdu dál k emocím? Asi to bol aj ten môj maximizer a ešte zároveň ja mám silný talent learner, čiže mňa samotné vzdelávanie, učenie sa veľmi baví a keď som u vás vlastne ochutnala tú kvalitu, ktorú viete poskytnúť, tak proste hneď môj ďalší krok bol, že idem proste ďalej. Čo máte, čo ponúkate, takže ma to tiež veľmi zaujalo obsahovo. A vravím, že keď má človek proste dobrú skúsenosť s konkrétnou spoločnosťou, konkrétnym vzdelávacím programom, tak je to vlastne investícia na nezaplatenie. Takže to som vedela, že proste pôjdem hneď ďalej, keď niečo bude. Super. A co to vlastně očekáváš? Jo, že co si slibuješ, že ti to přinese? No, očakávam od toho to, že opäť mi to ukáže nejaké sféry moje emočné, o ktorých vlastne možno ani neviem, alebo viem, alebo nejakým spôsobom ich potlačam, alebo potrebujem s nimi pracovať. A že mi to opäť rozšíri obzory proste v niečom, kde som ako keby teraz možno v nejakej stave nie úplnej nevedomosti, lebo zaoberám sa tými témami, ale viem, že u vás opäť to pôjde na nejaký vyšší level. Tak to jsem zvědavý. To bude za rok, až si třeba o tom zase budeme povídat. Nebo za rok a půl. Ano, je tam něco, co ti to vzalo? Jo, to znamená, že nebo že bys to chtěla změnit, nebo bys řekla, hej, to je jako, to za to vlastně nestojí? No keď vlastne si tak prejdem tie školiace dni alebo celý ten tréning, tak keď som teda vedela, že to bude v podstate online celý čas teda za tým počítačom a tak, keďže aj tá moja práca je väčšina teda za počítačom, tak vyhľadám v poslednej dobe aj tie osobné stretnutia. Aj teda sa rada osobne stretám s ľuďmi. Toho som sa trochu obávala, čo sa týka únavy, ale musím povedať, že máte to proste tak nastavené, ako celé si to aj viedol ty, že ja som ani
Únavu som cítila, ale ani chvíľu som sa nenudila, alebo že by som mala myšlienky proste niekde inde, alebo že by som prokrastinovala práve v tej chvíli, ale práve naopak, že ja som nechápala, ako ten deň prešiel a ako vlastne som v podstate aj po tej únave nakoniec prišla energia, pretože mi všetky tie informácie dochádzali a práve, že ma to na konci dňa ešte dobilo. Čiže paradoxne nemôžem povedať, že by mi to fakt, že niečo vzalo, alebo že by som mala nejaké aktuálne nápady na zlepšenie, pretože mne sa vlastne páčilo všetko. Aj tá skupina, ako sme sa tam stretli, všetci ľudia z rôznych oblastí, ako sme sa navzájom podporovali, ako sme mali v podstate rovnakú vášeň a spoločný cieľ v tom celom. A ty si nás udržala stále v takom tom príjemnom napätí a takom hlade po tých informáciách a po tých skúsenostiach. Takže mne to prešlo veľmi, veľmi rýchlo, dobre, efektívne, takže nemám čo ako keby povedať, že či by som niečo vytkla alebo niečo dala na zlepšenie. Určite vždy je priestor na zlepšovanie, ale proste ja mám z toho veľmi príjemný pocit. Děkuju. No, já už jsem tady v tom programu asi před 2 lety jsem vypl svůj Maximizer, takže jsem si říkal, že už to dále jako zlepšovat nemůžu, protože to přesně potom vede jako k tomu, takže jsem rád, že to říká, že jsi spokojená. Děkuji za to. Vlastně ten program on stál nějakých plus minus 55 000 nebo nějaká taková částka. Tak bych se vlastně chtěl zeptat, jak to vnímáš, jako, že ty jsi to platila sama, že jo? Tak jak to vnímáš vlastně jako z hlediska nějaké investice? Jo? Protože jako je to jako investice, nebo je to pro tebe jenom jako vzdělávání, které si zaplatila, nebo jak se vlastně na to díváš? Mm-hmm. No zatiaľ teda číselne, keď môžem povedať, lebo investícia to bola teda aj financií, aj času, aj tej energie, ak by som si takto celé dala, ale primárne zatiaľ v rámci svojho sebarozvoja už mám nejaké záujmy od ľudí, ktorí sa touto témou zaoberajú, takže to asi až tá finančná investícia príde časom, možno aj to naplno rozbehnem v rámci toho popri mojej teda hlavnej práci, takže asi takto momentálne vnímam. Jasně. To znamená, očekáváš, že vlastně v rámci nějaké své konzultační praxe nebo něčeho takového se ti to vlastně zaplatí, protože samozřejmě budeš mít klienty platící. Áno, ak to bude, tak bude to fajn. Rozumím. No a že ty vlastně působíš, jak jsi zmínila, vlastně jako headhunter. Ano. Nabíráš lidi. Jako vidíš nebo pracuješ s tím i nějak i tady v tomhle, protože samozřejmě chápu, že pracuješ v rámci nějaké firmy, která používá nějaké své metodiky náborové. Je to něco, co si dokázal zaintegrovat i tam, nebo tam se to nepodařilo? V rámci zatiaľ možno interného týmu som v podstate povedala vlastne o tréningu, o Galupe ako takom, o talentoch. Niektorí na kolegovia už majú spravené testy s tým, že vlastne išli po nejakej svojej línii už v minulosti, takže majú aj o tom vedomosť, tam už presne sa navzájom aj navnímame, dochádza aj k lepšiemu pochopeniu aj tej komunikácie, proste vidím to navzájom, takže zatiaľ teda v internom týme som nejakým spôsobom robím nejakú osvetu. Jo, takže uvidíš časem vlastně, je to pořád čerstvé. Tak, já bych se vlastně chtěl zeptat vlastně na poslední otázku. Jako komu bys to doporučila? Ja som vlastne hneď doporučila môjmu manželovi, autentického lídra, ktorý teda už je vo vašom programe, z čoho sa teraz on veľmi teší a ja teda tiež dvojnásobne, lebo vidím teda veľký prínos, že mu to veľa dáva. A v podstate doporučujem to ľuďom, ktorí ako keby aktuálne sami s touto témou za mnou prídu a že už možno majú nejakú informáciu a vyslovene idem ako keby v týchto vodách, že ako keby tie dopyty skôr prichádzajú samé. Ľudia, ktorí sú buď na profesnej križovatke, alebo majú pocit, že nejakým spôsobom zastali v nejakom bode v rámci svojho života, alebo sa proste chcú vzdelávať, rozvíjať a radi by vlastne investovali v podstate teda nielen financie, ale aj svoj čas do niečoho zmysluplného. Rozumím, super. Co bys chtěla ráda dodat v rámci toho, co jsme si teďka tady povídali a máš pocit, že nezaznělo, ale mělo by zaznít?
Myslím, že všetko podstatné. Asi to, že ak ľudia sa presne rozhodujú, čo sa týka vzdelávania, tak aby si urobili vlastne ten research toho, možno pýtať sa ľudí, keď majú presne dobré skúsenosti, nejaké referencie, pretože býva potom niekedy, a čo sa aj stretávam s tými názormi, že ak zažijú v podstate takúto možno facku v rámci nejakých vzdelávaní alebo workshopov alebo školení, tak potom dajú tomu stopku, že v podstate už nemajú dôveru voči možno aj iným inštitúciám alebo programom, čo je veľká škoda. Takže možno dať si aj tú námahu, ak si niečo vyberám, tak nie ako keby prvé, čo vidím v podstate, či už na internete, ho počujem, ale dať si proste záležať už pri tom výbere, na tom, keď do niečoho ideme. Rozumím. Souhlasím. Přesně tak. Výběrové řízení. Ať mi to sedne. Ano. Tak jo, Moniko, moc děkuju za tady ten tvůj pohled a referenci a přeju ti, ať se ti daří v práci s talenty. Ďakujem veľmi pekne, Michal. Nech sa darí aj vám. Děkuju. Ďakujem.